connected EBUS VDMP3 connect here. Now connect to the panel. Okay, reporting. If you can SMS phone number here and voice call here. Number. Area 1, 2, 3, 4. Second. Area 2 only. And receiving a call from VDMP3 here. It's all now. Okay, send. Start. Okay, disconnect and try test. Make alarm. Vyhni. Stlačte 1 na vypnutie systému. Stlačte 2-krát krížik na vyvesenie. Prosím, zadajte váš kód. Vyplo, že? Teraz to ide. Časť 1 zapnuté. Nemusel to vypnúť. Časť 2 Po v minúte. poplachu. Časť 3 zapnuté. Časť 4 zapnuté. Stlačte 1 na zapnutie alebo vypnutie systému. Stlačte krížik na vyvesenie. Stlačte 1 na zapnutie alebo vypnutie systému. Stlačte krížik na vyvesenie. Do počutia. Teraz to vyvesí. Či bude volať.